Užite si čarovné Vianoce s knižnými príbehmi na najmama.sk. Rozprávku Snehová kráľovna vám prečíta herečka Margareta Nosálová z Bratislavského bábkového divadla. Bolo raz jedno tmavé zrkadlo, ktoré vyrobili goblini z ostrého, čarovného, čierneho ľadu. Všetko, čo bolo skutočné, pravdivé a krásne, zrkadlo zobrazovalo zastrene. Skresľovalo všetky túžby ľudského srdca a tí, ktorí sa pozreli do zrkadla, nevideli jasne. Zrkadlo im ukazovalo len to najhoršie. V jeden tmavý deň sa zrkadlo vyšmyklo goblinom z rúk a rozbilo sa na tisíce kusov. Úlomky a kúsočky, maličké ako zrnka piesku, sa rozleteli široko ďaleko. V meste s vysokými kostolnými vežami a s vyzvaniajúcimi zvonmi žilo dievča, ktoré sa volalo Gerda, a chlapec Kai. Boli susedia a mali sa radi ako brat so sestrou. Balkóny ich podkrovných izieb boli spojené. Rodičia na ne postavili drevené debničky a kvetinače, do ktorých zasadili ruže. V lete sa Gerda a Kai hrávali v tejto strešnej záhrade uprostred vône ruží a bzukotu zlatých včiel. Cez zimu, keď sa už popoludní zotmelo, sedeli pri kachliach s teplým mliekom. Vdychovali vône pečúceho sa pečiva a Kajova stará mama im rozprávala príbehy. Niekedy si otvorili rozprávkovú knižku s modrou obálkou a položili si ju na koberec. Ležali vedľa seba a prezerali si obrázky. V jedno zimné popoludnie, keď obloha bola sivá a ťažká ako olovo, oblaky za oknom sa rozostúpili a na zem začali padať chumačiky snehu. Sneží, zvolala Gerda. Vo vzduchu sa pomaly vznášali snehové vločky. Usadzali sa na strechách, na zábradlí a na zamrznutej zemi. Ostré tvary sa zaoblili. Celý svet stíchol. Kai si pritisol tvár k oknu. Snehové vločky vyzerali ako roj strieborných včiel. Majú aj kráľovnú? Spýtal sa. O, áno, odvetila stará mama. Snehová kráľovná je krásna ako snehová vločka a chladná ako ľad. Kai trochu odchýlil okno, pritlačil si čelo na chladné sklo a vtedy ju uvidel. Vysokú, štíhlu ženu, oblečenú v oslepujúco bielých šatách. Nemohol z nej spustiť oči. Jej ligotavé šaty boli vyrobené z milióna snehových vločiek a pripomínali hviezdičky. Špice jej korunky sa ligotali, keď sa do nich odrážalo svetlo. Au! Zvolal zrazu Kai. Moje oko, niečo mi spadlo do oka. Ukáž, pozrem sa. Podišla k nemu stará mama a nasadila si okuliare. Zasmial sa Kai. V tých okuliaroch vyzeráš ako sova. Ako škaredá stará sova. Kaiovi v oku uviazol úlomok tmavého zrkadla, studeného ako ľad. Zmrazil lásku v jeho srdci a odrazu mu všetko pripadalo škaredé. Všetko, okrem dokonalých tvarov snehových vločiek. Chytal ich na kabát. Nadchýňal sa ich symetrickými kryštálmi. Keby sa len neroztápali, vzdychol si. Chlapec každú noc striehol na snehovú kráľovnú. Keď sa vrátila, brázdila sneh na strieborno-bielých saniach. Kai si o ne priviazal svoje sanky. Leteli rýchlejšie a rozsvietené pouličné lampy zostali ďaleko za nimi.
Ľad pod nimi vrzgal a čierne vrany nad nimi škriekali. Kaja boleli uši, z nosa mu tieklo a necítil si prsty. Zrazu sa sane prudko zdvihli do vzduchu. Leteli vysoko v oblakoch, v hučiacom vetre ponad tmavé lesy, kde zavíjali biele vlky. Chlapec sa skúsil modliť, ale spomenul si iba na násobilku. Zuby mu drkotali od zimy a strachu. Snehová kráľovná roztvorila svoj snehobielý plášť. Poď ku mne bližšie. Kaj k nej preliezol a sadol si na mäkké biele sedadlo. Keď sa oprel do kožušiny, mal pocit, ako by padal do snehového záveja. Snehová kráľovná poboskala Kaja na čelo a chlapec celkom znecitlivel. Už nevnímal chlad. Vlastne necítil vôbec nič. Snehová kráľovná ho poboskala druhý raz a Kaj zabudol na Gerdu, zabudol na domov, zabudol na všetko. Do mesta prišla jar, no Kaj sa nevrátil. Možno sa utopil v rieke, šepkali si ľudia. Kaj je mŕtvy, plakala Gerda. Žije, zasvietilo slnko. Mŕtvy, zlikala Gerda. Žije, spievali vtáčiky. Je mŕtvy, zapochybovala Gerda. Žije, smiali sa kvety. Možno je teda ešte nažive. Dievča šlo k rieke. Zobralo si nové červené topánky a spustilo ich do vody. Dám ti svoje topánky, zašepkalo. Ale vráť mi Kaja. Rieka neodpovedala, iba žblnkala a vlnila sa. K brehu, kde Gerda kľačala, priniesla čln. Skackal na hladine a dievča doň nasadlo. Rieka odniesla Gerdu ďaleko od mesta. Míňala polia a lúky, až napokon prechádzala po prísade, v ktorom rástli zrelé čerešne, červené ako rubíny. Medzi stromami bola stará žena, ktorá Gerdu zbadala. Och, dieťa, čo robíš sama na rieke? Ohnutou palicou zachytila čln a pritiahla ho k brehu. Gerda vystúpila na mekú trávu. V letnej záhrade poletovali motýle. V nejakej obrázkovej knižke nevidela pestrejšiu paletu farieb. Na stromoch kvitli pestrofarebné obláčiky kvetov a na zemi jasnofarebné lúčne kvetiny. V záhrade bolo stále leto, lebo staréna bola čarodejnica. Odviedla Gerdu do svojej chalupy so slamenou strechou a pohostila ju šťavnatými čerešňami. Kým dievča jedlo, stará žena jej zlatým hrebeňom česala vlasy. Postupne jej ním z hlavy vyčesávala spomienky. Gerda zabudla na Kaja, zabudla na domov, zabudla na všetko. Čarodejnica nebola zlá, bola iba osamelá. A Gerdina milá povaha a jej zvonivý smiech starene pripomínali život. Nič sa nestane, keď si ju tu chvíľu nechám, rozhodla sa. Gerda sa hrávala v záhrade a počúvala, ako kvety rozprávajú príbehy. Jeden kvietok však v stareninom sade nebol. Až keď ho Gerda uvidela na jej klobúku, spomenula si. Rúže! Kaj! Ach, musím ísť! Zvolala a bosá vybehla zo záhrady. Za hranicami čarovnej záhrady bola však zima. Po snehu skackala veľká čierna vrana. Pomôž mi, prosím, zvolala na ňu Gerda. Pomôž mi nájsť Kaja. Videla som jedného chlapca, odvetila vrana. Pekného chlapca. Oženil sa s princeznou zo zámku Krá. Vrana ukázala čiernym zobákom na vzdialený palác. K
Keď tá Gerda prišla, opatrne sa vydala po točitom schodisku až ku kráľovskej spálni. No, keď nakúkala pod pokrývku, ležal tam iný chlapec. Princ s princeznou smutne počúvali jej príbeh. Rozprávanie ich dojalo a chceli jej pomôcť. Darovali jej mäkký rukávnik, aby jej nebola zima na ruky, dobre teplé tepláky, pekného bieleho koňa a zlatý koč. Gerda sa znovu vydala na cestu. Koč sa s hrkotom vzdialoval od paláca, až napokon prišiel do tmavého lesa. Medzi stromami sa skrývala banda zbojníkov. Keď zbadali Gerdin koč, ktorý sa ligotal v mesačnom svite, obklúčili ju. Jedna zbojníčka stiahla Gerdu do snehu a ku krku jej priložila nôž. No v tom babizňa vyklíkla: "Au!" Na chrbát jej totiž skočila dcéra a uhryzla ju. "Mama, nezabíjaj ju!" skríklo zbojnícke dievčisko. Malo červenú čiapku, za opaskom nôž a vlasy zaváňali dymom. "Zostane so mnou a bude moja kamarátka," vyhlásila a pokukovala po Gerdiných vyleštených čižmách. Pohladkala kožušinový rukávnik. "To sú veľmi pekné veci, vezmem si ich." Z dier v stenách polozrúcaného zbojníckeho hradu vyletovali vrany. Gerda a jej nová kamarátka spávali na zemi na slame, ktorá voňala letom. Zbojnícke dievča zasypávalo Gerdu otázkami a tá jej vyrozprávala svoj príbeh. Kým rozprávala, holuby na trámoch na ňu volali. "Vrku, vrku, videli sme Kaja, ako sa vezie na saniach snehovej kráľovnej. Tak potom musím ísť," vyskočila Gerda. Zbojnícke dievča naklonilo hlavu na jednu stranu a zahľadilo sa na ňu. "Ty si veru dosť odvážna," skonštatovalo a vrátilo jej čižmy. "Budeš ich potrebovať a vezmi si aj toto." K stene bol priviazaný sob a na krku mal lesklú medenú obruč. Keď vyrazili na cestu, Gerda sa chytila jeho parohov a zamávala svojej kamarátke na rozlúčku. Zo sobom preskakovali vresoviská a močariská. Viezla sa na ňom cez tmavé lesy a zasnežené údolia. Šli až za Polárkou, až na kraj sveta do Fínska, kde natrafili na skromnú chatrč. Žila v nej stará žena. "Áno, poznám cestu do zámku Snehovej kráľovnej," povedala. "A poznám aj jednu múdru ženu v Laponsku, ktorá by ti mohla pomôcť." Putovali teda ďalej, na sever, do Laponska. Tam vyhľadali múdru ženu, Vedmu. Sob na ňu prosobne pozrel a požiadal ju, aby dala Gerde silu premôcť snehovú kráľovnu. No, Laponka namietala. "Nechápeš? Nemôžem dať Gerde väčšiu moc, ako je moc jej srdca. Ak Kaja nedokáže oslobodiť sama, my jej nemôžeme pomôcť. Odnes ju tam, kde sa začína záhrada snehovej kráľovnej," poradila mu. "Vysaď ju pri kríku s červenými plodmi." Onedlho prišli ku kríku s červenými plodmi, ktorý vyrastal zo snehu. Gerda sa začala modliť. Modlila sa a modlila a z úst jej pritom stúpali obláčiky teplej pary. Obláčiky rástli a zmenili sa na bielých anielov, ktorí Gerdu obklopili, aby ju chránili. Dievča v úžase hľadelo na kryštáľový zámok Snehovej kráľovnej. Špicaté ľadové veže sa takmer zapichávali do oblohy. Steny boli z chumeliaceho sa snehu, okná z ostrého vetra.
Biele múry sa trblietali a odrážala sa v nich modrozelená polárna žiara. Palác bol krásny, ale chladný a pustý. Nikdy sa tam nekonali nejaké hostiny. Ani oslavy. Pri muzike dujúceho vetra tam netancovali ani len malinké medvede, aby predviedli svoje vznešené akrobácie. Gerda so zatajeným dychom nepozorovane vošla cez veľkú bránu. Zakrádala sa cez ľadové sály do srdca zámku. Vnútri našla zamrznuté jazero, ktoré vyzeralo ako tmavé zrkadlo. Na ňom sedel Kaj a nad ním stála snehová kráľovná. Gerda sa pritisla k stene. Srdiečko jej prudko tlklo s nádejou i od strachu, keď sa tá dívala. Vtedy snehová kráľovná mávla plášťom, skočila do strieborných saní a odletela poprášiť snehom vrcholky hôr. Dievča sa zachvelo a trasľavo vydýchlo, keď ponad hlavou preletel tieň saní. Kaj zostal na ľade sám. Kaj! Kaj! Gerda s roztvoreným náručím sa rozbehla za ním a objala ho. No Kaj sedel bez pohnutia. Nespoznal ju. Prsty mal meravé od chladu. Kaj! Kaj! Gerda plakala a plakala. Horúce slzy jej stekali po lícach a padali na chlapcovú tvár. Chlapec zažmurkal. Potom zažmurkal znova. Gerda? Jej teplé slzy roztopili ľad v jeho srdci. Teraz už aj Kájovi vytriskli teplé a čisté slzy a z oka mu vymýli úlomok zrkadla. O chvíľu sa dievča s chlapcom objímali, smiali a plakali. Ešte aj kusy ľadu okolo nich tancovali od radosti. Keď sa ľadové úlomky usadili, poskladalo sa z nich slovo večnosť. Práve toto slovo dala snehová kráľovná Kájovi za úlohu uložiť s úlomkou ľadu a sľúbila mu zaň slobodu. Držiac sa za ruky, Gerda opustili zámok snehovej kráľovnej. Pri kríku s červenými bobuľami na nich čakal verný sop. Okrem neho tam na koni sedelo aj zbojnícke dievča v červenej čiapke. Nevydržala som vysedávať doma, idem na sever. Keď sa mi tam nebude páčiť, pôjdem niekam inam. S Bohom! A odcválalo do širého sveta. Gerda s Kajom sa na sobovi viezli ďalej na juh. Cestou navštívili všetkých, ktorí im pomohli, aby sa poďakovali. Konečne prišli do mesta s vysokými kostolnými vežami a vyzváňajúcimi zvonmi. Tu ich s otvoreným náručím privítala stará mama. Ste živí a zdraví. Ste doma. A hore, v záhrade na streche, sa roztvorili puky a ruže rozkvitli. Špeciálny vianočný projekt mohol vzniknúť aj vďaka spolupráci s Bratislavským bábkovým divadlom, vydavateľstvom IKAR a edíciou Stonožka. Knižku s názvom Zimné príbehy napísala Dawn Casey a ilustrovala Zana Goldhawk.